Slava mare nebeske. Vidí nám tu men a to nám Ježiš Kristus na tuto bohoslužbu, ktorá je svätá bohoslužba. Slovo je sveté, náš Pán je svätý, my sme prijali sviatosť a Slovo Božie hovorí, že sme svätí, aj táto bohoslužba je svätá, lebo je to nášho Pána Ježiša Krista. Pani Kera v Lepalinge, Lepeninge, Mešajte zúčastní Jara Žive, Šajale, Odejka Hina Maru Raj. Odejka je, a Maru Raj bez kamom te dotykine Odejke Ilesa. A zároveň, amen bez te dotyky nás. A Mare Rajesa. A Mare Kamikná, Mare Leha. To, čo nám Boh dal. Ich začína kamas by tedy no práva opäňa po čavore. O žulačky prosím na valené selače. Žiadam rada im zvykos, ale je to neslušná dekamera. A tevali sú kamena, inám ľudí obchala diakony, obchal o vilo, a opravo o džusis, čokoľvek, mám ga tu ne, obratíme tu ne pravende, opravo jedno vlasave, pomôži nena tu ne, kde ja sú kampela, opravo džane, co pes patrina. Naročí, ktoré preko mám ga tu ne, načne žuvačky, chrumky, pali sme si pro koniec, dali, kako te pratímela, je to neslušné. Je chutké landrova za kajse. Sam dospele a o čavore sa vehy daj od dada i poslúžiť na nečavoringe. Palikera zároveňa Mare Rajeske vášho ič zgerám pez odej buter prala peňa o čavore sa vyhá sa odej súťaži sa o haste amen šaj vystupinža menejša Krista sa voda a mali rajeske preslava sa sokeras amen andalo ivo odažale nebeske preslava haz odej taj srveci šuňa raz odej penas rašaj sa Naňandru, práve spoznanie, ale kam ho ja dačím bez modlina, teda modlitby a zároveň bez modlina, teda žoda, rášaj sa vo vás, teda práve spoznanie, ale to bratine bez skrze Vesko Manuša. Mám každé práve mne penie, to šaj keď žuva sme peské repingre. Aleluja. Šaj ťa zandroval. Celú penel Evangelium svätého Jana 14. kapitola a 26. verš. Ale tešiteľ, Svätý Duch, ktorého pošle Otec v mojom mene, ten vás naučí všetkému a pripomenie vám všetko, čo som vám povedal. Mangazby jedným veľkým potleskom, aby sme privítali Ducha Svätého. A pôjdeme do Božieho slova, tak isto, čo hovorí Ján v 15. kapitole. Ako dobre vieme, že Božie slovo hovorí, že Boh tak miloval svet, že dal svojho syna, aby každý, kto neho uverí, nezahynie, ale bude žiť večne. V tomto synovi nám Boh zjavil svoju lásku, zjavil seba a zároveň nám aj zjavil v Ježišovi Kristovi veľmi dôležité prikázanie.
Ježiš hovorí, že to je to moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja vás miloval. Na to väčšej lásky nemá nikto, než aby niekto položil svoj život za svojich priateľov. Vy ste mojimi priateľmi. Jestli činíte všetko, čo vám ja prikazujem, už vám nehovorí viacej sluhovia, lebo sluha nevie, čo robí jeho pán, ale vás som nazval priateľmi, lebo všetko, čo som počul od svojho otca, oznámil som vám. Nevyhovili ste si vy mňa, ale ja som si vyhovil vás. Vyvolil a ustanovil som vás, aby ste vy išli a nesli ovocie a vaše ovocie, aby zostávalo, aby za čokoľvek by ste prosili Otca v mojom mene, dal vám. To vám prikazujem, aby ste sa milovali navzájom. Aleluja. Toto prikázanie hovorí náš Boh. Prvé prikázanie hovorí, budeš milovať svojho Boha celým srdcom, celou mysľou, celou svojou silou. Aleluja. Ale Ježiš hovorí, že druhé prikázanie je podobné prvému. Budeš milovať svojho bližného ako seba samého. Toto prikázanie pača mám je práve peniante. Te iná drojíva mende ako byrina stekerel sa slavaru aj peniam. Vtedy sa stávame Božími služobníkmi. Bo tento nemá lásky. Není hoden pánovi. Aj keby sme mali vieru, ale bez lásky viera je mŕtva. A takisto bez viery je láska mŕtva. Musíme mať oboje. Ale pača mám ako kamlipen, Salom. A tak budeme podobní našmu Pánu Ježišovi Kristovi. Lebo On je tá láska. Keď budeš mať lásku, budeš môcť. Byli nejaké prpačine, ale praleské lepe nejaké. Byli nejaké tie služina, ako Ježiš služil nám. Budeš mi pokorný, šáveš poslušnú, pača mám keča sám odakám nipe. A odakám nipe nám vyňa Ježiš Kristus. Sako koles priminga, pača odakám nipe vyňa do nilo. A pača ho hodel, a da dive, prekada tá. Na ojča tu sa radosno javial pača mám. Ale takisto náš Boh sa teší. On je ten tešiteľ. Oda raja. Salukana lakana tešina na dal tiro ino. Keď si birine ste kamel prala penia. A žalke šale zhodno veske. Te tu teme. Mangas bitu mene prale ne penia. Sako pes mi obratino tia peske ro bižina. Umi penia. Som rado i sal prikadat. Ha. Alleluia, gloria a Cristo. Cura la barascita, la barascita, sotto la barascita. Ine vince le tue meno pane che vengono a casa di una Jesus Cristo. Slava tu che sento della rara. Tu salamaro l'anima di Dio. Panichera della vascara, pricazzanie savo il gido a vecchio dono. Savo pricazzanie della vigna lamentare la tua spasenie. Andre zafrana mi tiro na Jesus Cristo. Alleluia. Žalm 146 hovorí. Aleluja! Chvál moja duša, Hospodina! Chváli budem, Hospodina, keď ne žijem. Spievať budem svojmu Bohu. Pomňal som. Aleluja! Čas za mňa chvála, čas balána za mňa nebeles. Ta saveské presláva. A dal celo jeho. Vyznali. Kalalava sa mu pravo peňa. A na žive. Balána. Mare Reyes, významne dal tiro jelo. Čím sa dal tiro ševa? Podrigaj
alguien saca la tirera de este. Jutra tire ya de tiro hilo. O yo de la dai. Acá no te shunel. Sar pirin este balar. Que si cabe de tenerlos. Sa, andal salo hilo. Amén. Aleluya. Gloria a Dios.